Či budeš pri mne stať navždy už. Chcem ti darovať moje dievčatko, 7 červených rúž. Povedz, či budeš pri mne stať navždy už. Dievčatá to zostrelili nádherne, napravo 15,78 a ľavý terč bol v čase 15,98. Dvojdesatinový rozdiel na zostrekoch. Druhý pokus, ktorý práve odštartoval, áno, výstrel zaznel a pustili sme si dievčatá z Rabovca na trať. Stále čakáme na základni, na rozdeľovač, ten je vybavený, tak môžeme púšťať vodu dopredu. Áno, podarilo sa to na značke rozdeľovač a prúdarky na prúdoch, teda na nástrekovej čiare a dosiahli čas 17,15. 17,15 naľavo a vpravo 15,92. 17,15 výsledný čas. Je to čas